Dobrý deň, dnes tu máme pre vás jesenný set pre chlapca od novorodenca až po 6 mesiacov. Set sa skladá z 19 vecí. Veci majú minimálne poškodenie, teraz vám ich ukážem. Flisové dupačky, tieto nemajú nejaké viditeľné poškodenie až vzadu na jednu malinkú bodku ako škvrnu. Bavlnené tričko na rukave má dve malé škvrny. Toto môžete používať ako tričko alebo ako tenkú mikinku na leto alebo na jeseň. Malá škvrna vzadu pri šve od goliera. Mikina, tu je malá škvrna na patente dole, takisto aj na rukave. Bavlnený overall so žabkou, škvrna na prvom zapínaní. Biele body bavlnené, takisto malá malinká škvrna pri krku. Letné pruhované body, takisto malá škvrna pri golieri. Overall s dvojitým efektom, škvrna na patente od rukava. Bavlnený overall, takisto pri zapínaní malá škvrna. Podbradník, táto je už väčšia viditeľná škvrna, ale je vhodná na domáce nosenie. Podbradník je podšitý nepremokavou látkou. Modrý spací vak, tento má škvrnu tuto pri rukave. Pruhované body, takisto škvrna len na zapínaní. Hviezdičkový overall bavlnený má škvrnu tuto pri rukave. Čiapka má škvrnu tuto vpredu. Modré bavlnené tepláky takisto majú škvrnu tuto vzadu. Tepláky majú ukončenie na nožičkách. To sú také hrubšie tepláky. Tie majú škvrnu tuto pri vyšívke. Tieto body majú viditeľný, trošku väčší flag, ale vhodné na domáce nosenie, tuto na rukave. Jesenná deka, vhodná do kočiara, vzadu je to obojstranná deka. Sú tu jemné, viditeľné žmolky, ale táto strana je úplne v poriadku.